často sa stáva, že odídu ockovia a o deti sa starajú mamičky. Niekedy. Však môžu odísť. Však môžu odísť mamičky. O teba sa postará ockova. Rozhodnutie opustiť syna som urobila zo všetkých rozhodnutí, ktoré nepomôžu manželstvo. Nároky dnešnej doby sú tak vysoké, že sa nedajú skloniť do Jedna sotana jedinosti. Sjedna alternativa smo slobice.